Teraz vám predstavím vozidlo Benimar Tesoro 496. Poďte, ukážem vám úkolom dokola. Má nové vstupné dvere, širšie 70 cm, tej najvyššej kvality, s perfektným sviestením, s okienkom, dvojbodové zamykanie s centrálou. Vzadu pomerne veľká garáž. Tu vidíte posteľ, ktorá je výškovo polohovateľná. Polohuje sa jednoduchým spôsobom a ešte k tomu touto tyčkou. Teraz ide dole. Môžeme ju samozrejme dať do úplne hornej polohy. Vozidlo dostalo nový nárazník krásneho moderného vzhľadu. Súčasťou sú senzory zadné, cúvacie, vrátanie zadnej cúvacej kamery. Auto má prístupnú garáž aj z druhej strany, rovnako veľké dvere. V prípade, že potrebujete väčšiu garáž, tú posteľ si len zdvihnete až úplne na hornú úroveň a máte k dispozícii celú výšku garáže do 110 cm. Nachádza miesto na plynovú fľašu. Na toto auto stačí jedna plynová fľaša, pretože kúrenie má dízlové. Ťahá nám naftu rovno z nádrže. Pôjdeme donútra z prednej strany. Tesoro dostalo nový dizajn v hornej časti, ktorý je aerodynamickejší, výrazne modernejší, už so zabudovanými pozičnými svetlami. Súčasťou novej hornej časti je nové panoramatické okno, ktoré je zaistené až v 5 bodoch, aby naozaj cez neho neprefúkovalo. Nech sa páči, pozývam vás dnu. Krásne široké dvere, veľké okienko, ktoré krásne vidíte, s praktickým smetiakom. Všetky dvere a okná majú sieťku roletku. Toto vozidlo je 5-miestne na vozenie, 1, 2, tu sú 3, 4 miesta a toto miesto sa upravuje na 5. veľmi jednoduchým spôsobom. Vyklopíte dosku, otočíte spodnú časť. Tu si položíte opierku na hlavu a pohodlne sedí ešte aj dospelý človek. Na druhej strane môžete hrať karty. Stôl je posuvný, v prípade, že potrebujete viac miesta kvôli detskej sedačke, tak si ho viete posúvať na tej lište. Zároveň si ho viete vyklopiť, pokiaľ potrebujete zväčšiť kvôli stolovaniu, obedu, večere. Všetky skrinky sú nasvietené LED pásom, majú mäkké dojazdy a pekne touch systém. Rovnaký touch systém sa používa aj v kuchyni, kde máte veľkú skrinku, pomerne veľkú pracovnú dosku, dvojvarič s elektrickým zapalovaním, hromadu miesta na vidličky, nožíky, príbory, ďalšiu skrinku na odkladanie hrncov a ďalšiu skrinku, kde si môžete doobjednať plynovú rúru. Na druhej strane sa nám nachádza držiak na televízor, kde si môžete dať televízor, ktorý viete používať jak v jedálni, tak si ho viete otočiť a používať v spálňovej časti. Potom ho jednoduchým spôsobom zatlačíte dnu. Vedľa je praktická malá skrinka, pôjde tam fľaša slivovice. Na druhej strane ešte máme veľkú chladničku 140 litrovú, hore je mraznička, dole sa nachádza šuflík, kde vôjde 9 1,5 litrových fliaš. Chladnička ide na plyn, na 220 V aj na baterku. Ideme dozadu.
zadnej časti máme komfort s francúzskou postelou, ktorú túto časť vieme oddeliť samostatnými posuvnými dverami so sklom. V zadnej časti máme k dispozícii posteľ, ktorú si vyťahneme a vieme si ju predĺžiť. Pohodlné vankúšiky sú súčasťou vozidla. Posteľ je široká 140 cm, dlhá 2 m. Pod tým máte ešte ďalšie úložné priestory, kde si viete uložiť časť svojej batožiny alebo čokoľvek zo sebou potrebujete zobrať. Na jednej strane máme pomerne pohodlnú sprchu. V danom prípade si vyberiete podložku, ktorú dáte na bok a potom pohodlne idete do sprchy a sa sprchujete. Sprchový kút je pomerne veľký aj pre objemnejších dospelých ľudí. Na druhej strane máme záchod s umývadlom, kde máme hromadu úložného priestoru, či už pre toaletné veci, tablety, WC, v podstate kazety a tak ďalej, alebo kozmetika a ďalšie veci potrebné v kúpeľke. Táto časť je veľmi pekne bohato osvetlená. Zase svieti roletky. Keď si všimnete, je pekne nasvietené aj zrkadlo zo zadnej strany, čož je novinka teraz pri Benimare. Takže keď sa na to pozrieme, zo zadnej časti momentálne je posteľ v spodnej polohe, ako sme videli v garáži. Dá sa dvihnúť vyššie, aby sme mali väčšiu garáž. Stále nepotrebujeme rebrík, aby sme išli na posteľ. Posteľ pohodlne, vieme si na ňu lahnúť cez schodík. Máme tu vzadu veľké úložné priestory, hlboké skrine, vešiakové na obidvoch stranách, plus ďalšie odkladacie priestory na ďalšie ošatenie pre cestujúcich. Takže toto vozidlo je 5-miestne, tak jak som povedal, je na Fordovom podvozku do 3,5 tony, takže pre každého, kto má bečkový vodičak, môže sa objednať s automatickou alebo manuálnou prevodovkou. Je možné ho používať v zime, pretože dá sa objednať winter paket. Takže čakáme vás u nás a tešíme sa. Dovidenia.